Dobre. Kamera ide. Chcel som pár vecí dodať,
a doplniť, či to bolo nie, či to takú ľudskú, polskú, ruskú tvára, čo sa dodať, čo sa je. To si nechci povedať. Dobre, tak keď to budeš počúvať, on na to bude vyšiel. Dobre, čiže no, on je, že čo je ten projekt? Dobre, nech sa páči ďalší. Volám sa Ivan. Chcel by som vlastne normálni ľudia bez domovnosti. Áno, čiže Ivan. Sme vlastne normálni ľudia na dvoru na bez domovnosti. No a bez domovnosti nie sú normálni ľudia? No, lebo niektoré vám tak povie, že ja mám ľudí. Nebudem vlastne... Ale ako? Ľudia bez domovnosti, bez domovnosti nie sú ľudia? Na to, aby monológu predstaviť svoju tému.
A v podstate som nikdy nemala možnosť sa s bezdomovcami osobne stretnúť a porozprávať takto z oči v oči. Viem len toľko z rozprávania, že mnohí ľudia sa ocitnú na ulici aj bez vlastného zavinenia. Niektorí si za to môžu, samozrejme, ale niektorí sa zhodou okolností proste do toho, do tejto situácie dostanú takými rôznymi okolnostiami. No, to odkecávam, lebo neviem čo, dnes 10 minút hovorím. No takto nemusíte vyčerpať, ja to ale to je ako možnosť. Ja sama som taká, že keď ma na ulici ten bezdomovec osloví, ale je zase fakt, že mnohí sa správajú tak nevhodne, hej. Začnú, neviem, žobrať a pýtať peniaze a to automaticky sa proste zablokujem a ich prestane akceptovať, vytvorím si múr, bariéru a už s nimi nechcem mať nič. No a... Poznala som jednu bezdomovku, teraz mi to napadlo, ona pred Lidlom v Dubravke, nie v Dubravke, v Karlovke predávala notabene. A bolo to mladé dievča a také strašne sympatické. A potom som sa s ňou raz dala do reči, že prečo taká mladá, hej, prečo sa živí týmto spôsobom, no to mi porozprávala, že ste prišla o rodičov a bývala s nejakým priateľom, podviedol, tak ona vlastne stratila možnosť bývania. No a proste ten osud mala taký, že som si hovorila, no tak v podstate to by sa mohlo stať hocikomu. A teraz, že ako jej pomôcť? Dobre, ďakujem. Tak nech sa páči. Ja som vlastne prišiel do Bratislavy, do stredného Slovenska. Prišiel som vám z výkonu trestu, vlastne doma sa nechcel byť. A vlastne som sa na ulici ocitol z jedného na druhý. Doma som mal všetko, prišiel som semka, vlastne som všetko strátil. Všetko som musel povedať znova. Začal som predávať ako každý notabene, začal mi sa s tým zaoberať. Ono, niekedy to šlo, teraz to vede, že nejde. Teraz to vlastne nepredávam. Vlastne už človek na to nemá nič si to vlastne predávať, lebo tí ľudia sú čoraz horší, si myslia, že človek nič inšie nevie robiť. Popri tom, ktorý som nemal doklady, som nemal, to mi chýbalo. Nikde som sa nemal vlastne zamestnať. To bol jediný príjem, ktorý som niekedy nemal. Potom vlastne živočil ďalej, našiel som si takú brigádu. Začal som pomaly robiť a teraz chodím robiť. Ale na ulici som ostal preto, zatiaľ ešte teplo. Človek šporuje peniažky, ale na nejakú bytovnú na tú zimu. Lebo tie zimy bývajú dosť zle, tu v Bratislave, je ako chlúka, na a tak ďalej. No správa by pocítali pod prístrežkami. Okradnú nás, bezdomovci nás okradnú. Takže je to vlastne taká téma, ktorá ma zaujíma, lebo koľko raz sa mi stalo, že nastúpili sme do električky, ale ľudia si išli za vodičom a začali si sťažovať, že sme bezdomovci, že nás treba vyhodiť, že sme špinaví. Popri tom možno chodíme sa o seba. Človek, ktorý sa chce o seba starať, sa vlastne stará. Áno, chcem sa ísť osprchovať. Sú vlastne sú centra, kde sa človek môže osprchovať, kde vám dajú čisté veci a tak ďalej. A sa vlastne o vás postarajú, nájsť a tak ďalej. Veď sú to na charity, sú, kde sa môžu jesť na všetko možno. Takže nikto nemusí byť hladný, kto nemusí byť špinavý. To všetko je len v ľuďoch. A teraz som býval na tom letisku, na tom depále som býval. Tam
Človek tam býva, sú tam akože čistí ľudia, vy si poviete, keď im pozeráte, máte šatové problémy. Lebo tam sa menia postele. Áno, vy stále nespíte na tej istej posteli. Vaše veci dávajú s druhými vecami dokopy a tak ďalej. A neviete, kedy to chytíte. Tak prečo ľudia sú vlastne vonka? Každý, čo nechce takto skončiť, aby som sa potom nechával očívať vo veľade. A je to, niekedy je to nepríjemné. Keď som to prvý raz dostal, som vlastne nevedel, čo to mám. Bol som celý som doštípaný, do hryzené zdravé. A jediné riešenie na to, všetko chce zahodiť, čo máte, čo máte pekné veci, značko veci, všetko musíte zahodiť, musíte sa umývať a dávať na sotrovný pohľad. Lebo neviete, kedy to kde chytíte. Tam stále som ide bezdomovca, ktorý má tieto, chytil a povedal takto háza. Predstavte si, prídete domov, neviete, čo ste lapili. Teraz, ale dokiaľ neviete, ako to vyzerá, tak vôbec neviete, čo máte. Chodáče, tak... Neviem, čo by som ešte dodal, to asi všetko. Ďakujem. Takže teraz vlastne sme vyčerpali program. Áno, a teraz je voľná debata, ale ešte teda tu nám máme Dušana, ktorý by k tomu chcel niečo pridať. Keď máme ešte čas. To, čo mal kolega povedal, je to pravda. Je to pravda, sveta pravda. Natoľko je to nejaký spôsob, čo sa týka tých organizácie, čo je na letisku, je to nehygiena. A nevedel očistiť to, čo má byť. A je to nehygiena. Keď sa prezlečeš, očistiť sa, ideš tam spať. Sú postele, dneska máš tú posteľ, na druhú stranu posteľ, na druhú máš posteľ. Už má tú posteľ, už má druhý, príde ten druhý a niečo, že sa šatovky, neviem sa ešte a to. Toto je tá naša spoločnosť. Sú veci, ktoré ja som prekročil na hranice, to je Rakúsko, Nemecko, Honsko, Talánsko, Maďarsko. Viem, čo je, aká je hygiena je tam a čo tu u nás Slovensku. To je normálne pojem pravdu takovou. Špinavý systém, tak sa poviem, špinavý systém spôsobenia. Takisto, ja som nedávno, som rok marodoval. Svoje matka Teresa, svoje Petr Žalky. Prosil som ich, a úplne zrazovo. Keby ste čítali môj spôsob, ako toto, čo dostal som od lekára, by ste všetci zaplakali a prečo som to. Sám som sa liečil, nie za alkoholom. Mal som nohy zlomené, rozlomené, také nohy som mal. Mal som chrbty zlomené, hlavu rozšepenú, ruku zlomenú. Prežil som to. Prosím som Petra Žalky, u Terezy, prežil som, povedám, silná sestra, zebrite ma. Vieš, čo vám povedal, povedal? Až sa zebrali jedno človeka, žena komoru, zebrali, čo mal to exém, a ja som trpel celú zimu. Trpel som ako prepačenú pálu. Mám sociálku, poviem pravdu. Mám teraz, stratil som syna. Syna stratil, teraz si mám teraz 23. stratil, mám súd. Idem po ňom, nedám. Môžem ísť domov na tisíce, ale jeden spôsob je taký, mám poviem pravdu. Poviem pravdu. Ja nemôžem sa dívať. Moja mama zomrela 10 rokov. Môj otec zomrel 25. Otec zabil moju matku. Nebol som zabral. Kam ty sa povedal sebe? Mňa bola svoj zama. Mňa zaujíma charakter. Dobre, viem pre Boha budúcnosť. Viem vykladať karty, viem čo je všetko. Viem sa pozrieť človeka do očí. Viem vysiť človeka, každému človeku viem. Viem pomôcť. Viem pomôcť, epilepsia. Epilepsia má viac druhov, 33 druhov, čo ja viem. Epilepsia. Viem pomôcť každému človeku. Ale neviem pomôcť, keď človek je taký falošný a urobí sa, tu sa ti ukáže pekne a zakrúbi ťa zabil nožom. Takí sú ľudia. V dnešnej dobe. Tak poznám aj švagra, pána Vavreka, čo ma chce nezlikvidovať. Ja nie som čistiak, ja som hovoril. Sedel som, skončil som 23, hej, 20. Len preto. Musel som sa skrývať, kúhal som sa v Nemecku, volal som, čakal som, skúhal. Len preto. Mám som ženu, klamala ma, minula si nabala. A čo mám som? Chlapce, ktorá mám z Ruska, Lukáča, hej. Mám romské pôvodu, mám detsku. A mám teraz zúb, mám. A čo mám sa dívať, na čo mám? Na ňu? Mám mu sa piť? Nie. Samozrejme, že mi neťahnem a idem ďalej, budem ďalej. Až príde čas, keď chlapec vyrastie, potom poviem pravdu do očí. Synu, poďte mi do očí. Ja som tvoj otec, tvoja mama je taká. Ja som si nezapredal. Zapredal to vám matka.
mlađe bilo, a je matka, nije joj vare, nije niš, nije se postara. Kad sam imao ženu, ja verujem tomu što sam dostal, a meni sam na 108 stupnjeva opašao. A vidim dokaz na pravdu oči. Ja sam ne postara, ali sad ću mogu se reći. Oču, kad hlap se plaši koliko razi, nije mrlo. Možem bilo da to ne idem. Nemo sam pozdravio da to se zastavilo. A masno život, a ja život ostanem iz svoj život. Tim to končio, ja vedem. Jako je. Dobre, ďakujem pekne, tak má k tomu niekto niečo, nejaké napady alebo nejaké reflexie? Ja neviem, či sa dá na to niečo povedať. Ja sa chcem spýtať, že... To sú tak ťažké veci, že fakt neviem, čo sa dá na to povedať. Musí byť človek vnútorne asi dosť silný, aby vedel odolávať rôznym nástrahám. Aj v rodine, čo sú všelijaké podrazy a tak, či v zamestnaní v rodine. A nie každý dokáže taký odolný. Ako to, čo sa mi veľmi páči, že... Ako týkame si, hej, všetci, normálne ako... Že tak hrdo si povedal, čo všetko vieš urobiť. To málo ktorý človek dokáže povedať tak o sebe hrdo, že toto viem, toto dokážem, toto dokážem, toto dokážem. Väčšinou sa ľudia hambia povedať si, čo dokážem. Ja viem robiť. Či ma postavíte na tú robotu, či ma postavíte tam postavíte, či zvárať, či ma si murovať. Čo chcete, viem práve. Kladu som mal, rodita chvata, ale len dvere nebo lížom okra. Pravil som tam kráľovský. Mal som, nemal som, pojem pravdu, rodnú ženu. A to som všetko dopadol. Mohol mať všetko. Som myslel, že budem mať za vojska. Plačem za to. Dne v nocu plačem. Aj tak budem sa. Dobre, vám poviem pravdu. Dobre. Kedy si som hodoval s čertom? Vybola som ďabla. V Rakúsku na zabot. Ušiel som, naháňali. Neviem, čo som mal robiť. Psíni si mohol nádne. Čechá ma naháňali. Tam som utekal. A utekal som. A robila im zlo, ne? Preto a mňa dostal som popísal za pár korun. Nič som popísal. Ja si nebudem, na to mám, je, mám dušenom bagorovu, hej. Decka sú za, ako, sú poľadu. Žena povedala, popíš mi vo barák, vo svoj barák, čo je v Dubi. Dobre, popísal. Nežiadal do mňa. Ona si dala návrh, povedal, ako čo asi, čo mám tomu. Najlepší kamarát mi zebral, zebral ženu, hej. I spasáš tu, ja som, dobro, neco spravo. Ja sa o to nebudem. To už je minulosť. Nene, v ktorom prídomosti nemôžem sa pozrieť deťom do očí, len preto. Nemôžem preto sa do očí pozrieť deťom. Nie, že som hlavolomal. By to povedal, ale nemôžem preto, že by som, poviem pravdu, by som zabil. Bylo, že na ľudom som sa povedal. A za to nebudem. Radšej sa skovalám svojú zlobu. A je svojou cestou, ja mám vedieť, tak to bude sila duchu. A tým idem svoj cestu. Nikdy som nerobil to, vždy si mu pomáhal. Mám 47 rokov, ale nikdy som nerobil svoj cestu. Dobre. Keď som to kralo, už som 9 rokov, bez problémov. Dobre, chodím po kladárom. Aj, čo žijem. Ze sociálky som dával chlapcovi. Chlapcovi som dával dávku, každý čísom kralo. Každú servisku nebo do 5 rokov. Je to kolega, aj tam bol sa ňu, raz. Ja vás som chlapcom, chlapcovi, ja? A vždy si som sa staral o mňa. Nesiel som mám, chlapca nemá. Budem bojovať o mňa. 23 sekúr, budem vám teraz, 23 sekúr, vám mám súd. Budem moje bojovať. Budem o ňu bojovať. Mám ešte ďalšie deti. Ale čo sa musí spojiť? Vo Rakúsku. Moji synovia, jeden je policajt, Interpol. Druhý policia je u Nemeckého republiky. Vera Šreda, neviem čo vám to hovorí. Jej dceru, Vera Šreda, som dostal takým spôsobom, bola narkomanka. Žila za rakovatkou spôsobom. Roky. Dobre, je prác, pýtam, spil som. A ja si bol, musel som ťahať do roky. Dobre, teraz nie. A verím tomu, že nebude. A mám som ho rád. A si mi za ňu ísť. Ten jednu som bol, nedal som bol vo Viedne. Od Viedne 14-15 km. Je tam jedna rešeraca,
je tam jedna, vy vidíte, to Schroeder. Schroeder, prešiacia. Neviem, čo ma to napadlo. Tam som si kúpil pivo aj s Milanom Šrbom. Sedím tam, chlapci prišli, ja som pozrel na nich. Ale čo je? Povedal som im, čo si to teda čo je? Čo tata, mama nás povedala, mama nás dala iné meno. Nemecku meno. Že prečo? Že nie. Že ona rada ma nemecku. Dobre, ja som Slovák. Ona, poviem pravdu. Matka je Chorvát, otec je Nemec. Nie ste škáre povedal slovo, križovatky, a daj mi povedal slovo. Ne? A ja som so mnou takým slovom, dosť som pomalil. A už ma boli srdce. Bo sa ľudia nevie správať tak, ako majú. A nič sa nevie správať, lebo sú sprostí. Čo rada, mám ja. Bezdomovci, vidieť. Preruším, pretože vieme, že si dobrý rečník a ty by si aj hodinu rozprával bez prestania. A toto je o dialogu. Takže ja by som sa chcela spýtať, že zrejme sa stretávate s nejakými ďalšími bezdomovcami, že možno veľa ospravedlňuje táto spoločnosť tým, že sa hovorí, že to je štýl života. Že proste, že tým ľuďom sa to páči, že mnohí by, aj keby dostali šancu, tak neodídu z tej ulice. Ďalšia vec je, čo sa vás chcem spýtať, keďže poznáte tamto prostredie zrejme nejak dosť dobre, že napríklad Romovia, Cigáni sú kočovníci od nejakej prírody. Od prírody, áno, histórie, ale nemám o tom vedomie, že by oni boli, by sa vyskytovali medzi bezdomovcami, alebo že by ich bolo viacej, ktorí by k tomu mali byť náchylní, podľa teda všetkého, čo vieme. Takže čo o tomto si myslíte, aký je asi stav, čo viete? Pani Zlata, ja vám niečo poviem o Romov. Počúvajte. Nie, nie Romov. Romovia nemali montovať, nie sú tu Romovia, nechaj by ich na pokoji. Či sú aj oni bezdomovcami, či viete o takých, viete, alebo nie sú. Pretože o tom sa nehovorí a možno viete o tom viac. Viete čo, stačilo by ísť do toho depálu, do tej ubytovne a tam máte do tretiny Romov. Sú to odtiaľ to Romovia z východu, sú tam vlastne, kto sem tam príde, to vlastne tam všetky nájdete. Vlastne. Takže je tam dve tretiny Romov. Čo ich poznáme? Treba ísť sám, pozrieť a uvidíte. Čiže na ulici vidíte samotné po hlavnej stanici, uvidíte ich motať sa tu na dole, i pesku a tak ďalej. Majú iné lokality, nie? Ale väčšinou sú po hlavnej stanici. Tam celé noci sedávajú na lavičke, všetci ako dostávajú. Čakajú a stiahujú. Čakajú to, koho okradne. Zaspí, zoberú doklady. Nechajme ich na pokoji, nie sú tu, nemôžu sa vybrániť ani nič. Takže hovoríme o bezdomovcov a to len je ako jedna skupina. No, ale tak to je zase iná komunita, takže... Ja vám chcem zase povedať, ja som bol nedávno, som bol vo Viedni, a bol som vo Viedni na Charite, tak som bol. A to, čo je tu nás, sa z Viedne nedávno povedal. Ja som prišiel na Rakúsku Charitu, nikto sa ma nič nepýtal. Bol som hladný, som sa najedol, takto sme v rade stáli, dávali nám jedlo. Ráňajky, odo večer tam dostanete, dá sa nám prenocovať. Nikto vám nič nepovedal, dokiaľ nezistí, že sme Slováci. Ako náhodou Slováci, ktorí prídu za nami sú sociálni pracovníci, dali vám mapku, vám povedia, že vy máte vlastné Charity tu na. Poďte si pekne na vlastnú charitu. Takže nájsť sa vždy môžete prísť ku nám a tak ďalej, ako sa nájdete, len tu nám môžete nocovať. Tam oni majú úplne iný systém všetkého, ako máme my. Nikde tu nám nemáte v noci tak otvorenú charitu, ako tam po 11. hodine, príjte, kde tu boli pod kostolom, zazvoníte tam, 11. a pekne dvojí personál, lahnete si, kde si chcete lahnúť, spíte na zemi, na stole, kde si nájdete miesto, spíte tam na charitu. Tu nám nemáte ani jednu takú charitu. Sa vlastne o ľudí nevede postaviť. Prišiel som na česko-slovenskú charitu, s kamarátom som bol rozprávať slovenský, jeden nemecký, a tie sociálne pracovníčky sa vlastne pýtali. Prišli sme na tú našu charitu. Áno, v tej Viedni. Prišli sme na našu charitu, na našej charitu bol sami Cigán, sami Rumún a taký. A vlastne oproti tej Rakúskej tam všade bola špína. A tam čo bolo prvé, že áno, keď chcete jesť, ale musíte dať 50 centov za polievku. Na Rakúskej charite to neexistuje. Boli sme u matky Terezy. Tam sa tu na máte matku Terezu, tu prijete, u matky Terezy fúkate. Čo neviem, prečo sa to robí, nikdy vo svete sa to nerobí. Čo prijete do kostola,
že by ste v kostolne fúkali u matky, ktorej sa to robí, že sa fúka. No a vlastne, keď niečo od nich potrebujete, tak väčšinou vám predstavená povie, ja vám nemôžem pomôcť. Vo viedni prijete, vám vrame takto, sú storni, tam sa najete, ďalší čakajú vonka, tí odídu, ďalší sa najedú. Nikde tam nie je problém s takými vecami. Čo myslíš, čo je správnejšie, tam alebo tu? Viete čo, systémom je asi, tam je to lepšie ako tu návrhu. Lepšie, hej, ale správnejšie. No správnejšie to, dobre, človek si musí vedieť pomôcť sám, to viem, že to je názor každého. Ja sa snažím si pomôcť vždy sám, už som takto veci nemusel, ale chcel som to skúsiť a po dlhom čase som znova navštívil tú viedu. Nič sa tam vlastne nezmenilo a ten systém tam stále tak istý. A v tom depavore sa nedá urobiť také, že keď ste viacerí, čo viete, že tam tá hygiena nie je dobrá, že by ste to povedali to, vedeniu alebo niekomu? Čo to, že... vedenie tam na to kašle. To nikoho nezaujíma? To nemôže im to vidieť, pretože oni v tom žijú tiež. Žiľate, že na 100 ľudí alebo 130 ľudí sú tam 3 záchody vonka. Je nás propálo bez proti. Hej, ale tí ľudia, ktorí sa o to starajú, tak tiež asi im na tom záleží, aby tam tá hygiena nejaká. Ja neviem. Keď sa páči, môžete sa pýtať. To je tak urobené, že vlastne je to pomoc, ale nie je to pomoc takýmto spôsobom, keď človek tam má strach vysok a v podstate si odkazaný na to, bola zima alebo dažď, už nemáš kde byť. Áno, áno. Tak to sa mi zdá byť také naozaj nejaké divné. No a potom tá druhá časť otázky, že sa hovorí, že aj keby dostali bezdomovci šancu, že oni sú preto na ulici, že väčšina, lebo im to vyhovuje taký život. No ale hovorí sa o tom, akože v spoločnosti, ale tým sa akože odôvodňuje, že aj tak ich z ulice nedostaneme, oni tam chcú byť, že to je ich štýl života. Poznám veľa týchto názorov, ináč by som sa nepýtala. A je to naozaj tak? Takže čo si my o tom sa dostať domov niekde do tepla? Ja ako náhle mám šancu, si hľadám robotu, aby som vlastne mal financie, aby som vlastne, preto chodím vlastne do roboty, aby som mal financie, ale človek si väčšinou odkladá na tú zimu, lebo v lete dá sa, viete, v lete prenocujete tam, prenocujete tam, ale v zime už nemáte, už keď prídu tie mrazy, ktoré prídu na nich sedieť a to vlastne na tých lavičkách, to asi v nimi rozprieva. Ja som dosť zim, som prežil vonka, kopu kamarátov už na vás zomrelo, čo chodí sa na mňa a tak ďalej, tak bude to. Ak môžem k tomu, čo ste nám povedala, že niektorí to majú ako životný štýl, tak ja konkrétne poznám jeden taký prípad. To som bola ešte dieťa, to bol hlboký komunizmus a náš známy, teda vysokoškolský profesor, aj vzdelaný človek, mal brata, ktorý práve bol bezdomovec a žil po kanáloch, tuto v Bratislave. No a akože ten brat, hej, ten mu chcel pomôcť a vždy ho vyhľadal a vždy ho priniesol k sebe domov a proste mu vytvoril zázemie, dal mu izbu, postaral sa o ňo. A chcel, aby teda ten bezdomovec u ňoho býval, no a on vždy 2-3 týždne sa tam zdržal a potom zase zmizol a zase ho nebolo a zase už len ho našli niekde v tých kanáloch. Čiže on vyslovene nedokázal inakšie žiť, jemu to vyhovovalo. Potom tak aj zomrel, no ale vravím, v tých kanáloch prežil 10, možno aj 15 rokov. Takže to bol takýto prípad. Že aj mal zázemie, hej, kedy to využil, tak mohol žiť úplne normálnym životom, ale on sa nedokázal aklimatizovať na ten. Otázka bola, že či vy máte skúsenosti, čo máte tých známych teda, že chceli by to zmeniť, chceli by novú šancu, alebo len sa tak tvária, že teda mohlo by byť aj lepšie. Proste, aké sú skúsenosti? No, ja či to vidíte na tým ľudom? Ja som tiež na ulici a normálne, keď máme šancu, ideme do roboty. Vlastne. Prvé, čo riešime, nájdeme si robotu, aby sme mali nejaké tieto. No ale mám takých kamarátov, ale sme trebárs chodí, my sme chodívali, niekedy z ulice sme chodívali do roboty. Chodívali financie, koľko razy sme robili, nám nevyplatili mzdy a tak ďalej, robili sme zadarmo. Viete, človek už potom málo kedy verí tomu, to sa hoci komu teraz stane, že sa zamestná
a o chvíľočku vám alebo koní sa zruší, vám nevyplatia peniaze. To sa teraz ozaj stane hocikomu. Áno, a je to, a viete, že teraz vlastne bývate a zistíte, že nemáte zaplatený podnájom. Tak čo sa vám stane? Nikto sa s vami tiež nebude hrať o chvíľočku, skončíte na ulici a ste trvať medzi nami. Presne, no však to je to, čo som hovorila, že ja mám pocit, že to sa môže stať hocikomu z nás. Niekto má zaujímavosť na váš byt, o chvíľu príde exekútor, o chvíľu príde ten, o chvíľu príde taká bytová mafia, pracujú, podpíšete a sa si to isté ako nie. Takže si myslím, že to je vlastne to isté, len z iné strany. Ako sa pozeráš na také niečo, že by si treba spracoval bez mzdy, bez peňazí, len za to, že môžeš bývať a jesť? Už som aj na tým raz rozmýšľal. Vlastne bolo to koľko nie, ako sa ide do Vilínskej, ale existuje. A vlastne potom som od toho pustil, lebo som začal vlastne robiť pre firmy, čo čistia linky a také po Volkswagene, vlastne pre nich robím. No a je to špinavá robota, je to acetónová robota, taká málo to, to chce robiť, to tam príde raz, viac sa nepríde. Takže je nás len pár, tak včera chodíme už robiť, čo robíme to vlastne roky. Chceli sme ísť tam a potom, keď sme si vlastne, dobre, bez peňazí, vlastne to je také, poviem bez peňazí. Teraz sú vlastne také roboty, že vám niekde dajú povedne 5 alebo 10 eur na deň, aj keď robíte. Na deň? Áno, na deň. Aj o takých viem, no ale neviem si to vlastne predstaviť, lebo po tých 5-10 eur, keď si človek vlastne spraví normálny nákup, tak si neviem z toho, že by som vlastne prežil, to musí zaplatiť. No ja som to myslela tak, že vlastne mal by si zabezpečené bývanie, stravu a robil by si. Nedostával by si peniaze do ruky, ale by si mal zabezpečenú stravu a bývanie. No a to by som už nadával. Neviem si to vlastne predstaviť, nikdy som na takýmto nerozmýšľal. Vždy som sa snažil niečo ešte vymyslieť, aby som vlastne prešiel peniaze. Preto som začal práve notabene, potom som začal to robiť a to ďalej. Takže som pre jednu firmu, som vyššie roka som šoroval aj regálom. Tam som sa mal dobre, som zarábal, ktorý som bol na ubytovni a tak ďalej. Takže to skončila tá robota, prišla ďalšia robota, už tá tak nebola dobrá ako tá. Tam zase bolo to také, tak viete ako, tam raz, dva sa stane niečo, že není to také, ako to má byť, aké si človek vždy vysníva a tak ďalej. Môžem? Keďže si bol v tej Viedni som bola na exkurzii z hľadom okolností s pracovníkmi z úradov práce, ktorí tam boli odkúkavať, ako sa prevádzkujú sociálne podniky. U nás sa až potom zaviedli, prišiel zákon a totálne to skrachovalo, zúbačili to. Ale ten podnik, jeden, čo som teda bola na tej exkurzii, no to bolo niečo, ako, čo som si myslela, že to nám tu porieši veľa sociálnych vecí. A bola to veľkánska prevádzka, kde boli teda aj ubytovne, kde automaticky, ktorí išli aj z väzenia ľudia a tak, že proste dostali tam jedno ubytovanie, preškolili človeka na nejakú teda priamu robotu, mali tam viacero dielní a práca spočívala vlastne v tom, že triedili počítače, ako súčiastky, práčky a takéto nejaké, niektoré oni ich preškolili tak, že ich vedeli opravovať, niečo sa opravovalo, za lacné peniaze to išlo zase do tých sociálnych skladov, kde sa to lacno predávalo, zase tým ďalším z tých sociálnych chudobnejších vrstiev a oni si z toho potom vlastne tú prevádzku hradili a mali tam tak, jak hovoríš, že čiastočne bývanie. Za to, že robili, mali bývanie, stravu gratis, školenia, plus tam mali kultúrne programy a ich vozili, aj na zájazdy chodili. Všetko mali v tom tí, čo akože teda skutočne pracovali. A mali tam športové vyžitie, no všetko tam mali v tom akože areáli a blízkom ubytovaní. Takže tomuto sa povie naozaj, že sociálny podnik, že ten človek ako náhle teda je ochotný pracovať, tak dostane sa ako všetkému ako slušný život, má zabezpečené. U nás sa to tak nespravilo, že ani nepoznam. Peniaze asi dôležitejšie, na čo sú tie peniaze? Nie, ako vážne, na čo potrebuješ peniaze? Na čo potrebujem? Aby som sa mohol vyvedať, aby som mohol normálne žiť, lebo človek chodí špinavé a tak ďalej, tak ľudia ho neodsúdujú. To prvé, keď napríklad prídete do roboty špinavé, alebo čo tak, tak pozrieť na vás, alebo že, no vy sa asi na ulici, alebo
Čiže nemusíš si ani doklady dávať, nemusíš ani rozprávať nič, nič. To je prvý dojem, ktorý akáže prúdva. No dobre, ale keď som to správne pochopila, tak v tom... Keď som to správne pochopila, tak v tom depoli dávajú oblečenie, nie? Áno, musíte sa kúpovať. Aha, čiže nedávajú zadarmo? Nie, všetko nie. Sa kúpuje? Áno, všetko sa kúpuje. Aha. Je to vlastne charita, ktorá by mala byť zadarmo vlastne, lebo v Rakúsku tam dávajú vlastne zadarmo všetko materiálne. Oblečenie, komplet vám dávajú zadarmo. Jasne, tak som si to predstavovala. Tu nám vám dávajú... V tom stvade Solidarity ste boli? To je v Petržalke, nebol som. Poznám, to je tam. Marta, tá Romáška. To je iná situácia. No, lebo tu nám vlastne, keď ešte prijete, si musíte zaplatiť 80% každý večer. Za bývanie, áno, za to spanie, dostanete tam nejakú podporu, tam dostanete večer. A ešte vám dajú rajón, čo vlastne má robiť personál, tak my som robí tiež rajón. Dobre, však nakoniec práca nevadí, hej? Nie, práca nevadí. Ale samozrejme, že zaplatím si za to, aby som mohla robiť, je to také... Proste. Divné. Nie, ale poviem slovo, keď je fakt pravda, pravda. Ale je to zmenené tam? Čo teraz nie, ani tam to býva preplnené na zimu len, lebo teraz všetko je vlastne vonka, veď. Je teplo. Vlastne, majú nemocí, že? Ja neviem, čo poviem pravdu. Nesieš vidieť. Nesieš vidieť ako maličí, čo to je. Nechce povedať pravdu, keď to tam špíš. Keby si prišiel ako sociálna akcia, hygiena, sociálna táto, prišiel. To už dávno zavreli. Viete, zavreli. Ja som povedal jednomu človekovi, býva Javáč Michal Zobrana, je tam išiel. Malý, nech sa tak práčka, ale malý človek. Neviem, jak sa vená, neviem, sa vám býva. Povedal som mu, že chce sa pozrieť. Jak to tam to všetko kôže. Lukáč, koľko raz som mal tam veci, jedlo, konzervy, vedem, on tu má saček. Tam si ju do tej skrine, že Lukáčovskú bravu, teraz je inde. A takto sa dolo bolo, po práze, po bordele, všetko robené v bordu. Čo oni mali ako hygienický systém porobiť, mali to aj tá personálka. Nie, to všetko robia v jednom noci. Príde, čo to. Za čo peniaz berú? Za tých, bezovom si berú. Majú platy, 9000 kúpiť. Či personál, neprichoval. A jaká je sa nesúta? Viete, že mám 10 prinesúť. Hygienicky je to nulové. Tak aj u Terezy. Ja som mal rozbité nohy. Prosil som predstaveno, aby som mohol troška to nadlačiť. Ešte mi povedal, že nesú plný. Ale hlavná jedného človeka, z jedná komoru, má plese na nohách. A ja som také nohy mal, zlomená rozhodnúť. Mal to zrazu, 29. Nemohol som chodiť a prežil som to. Neprajem, ale jedno si som, nie som postoval. Dobre, jedno si prajem, nie som potrebný, že som nepotrebný. Ja som trpel. Rebra som tu mal rozhodnúť, toto, to som mal robiť. Hlavu takto mal rozhodnúť. Tri dny som bol v kome, ružinové. Následný ma vyhodili. Kriminálka ma zbadala, ja poznám policajce, ktorý bývali policajce. A čo ma zbadali? Čo je? Ja budem prejdeť, čo je? Tak som chodil. A dneska žijem a bojujem o svoj život. Nikto mi nedokázal, čo mi nám dokázal. Dobre, mám policajce, čo vnúka. Cílim policajce, ale prejdeť ho. Nikto mi nepomôže. Keď si neprežiješ ty, nikto ti nepomôže. Ale máte aj hoďte, keď si tam počul. Lebo každý sa... Dobre, bezdomovec. Dobre. Každý hoďte sa... A netreba házať všetci bezdomovcov do jednom lesa. A toto je vlastne. Dobre. Teraz, jedno čo urobo, jedno. Jurkovský občan na svine. Poviem pravdu prefektívu. Je primátor od občanstva. Keď si dal, on založil, poviem vám pravdu, celopredajenci. Oblečen černý, hej, povyhazovali. Ja som mal kamaráta, keď si bol teraz jediný píška osovateľa, to prezident policie, prezident bol druhý, ne. On mal aj údajcov a náčo. Trikrát som sedel za mestský policiáčov, za čo?
keď som povedal pravdu. A nedokázal nič. Keby som bol policajt, ja nedokážem medzi ľuďmi. Takto som sedel, takto tlačil som a mlátil ma po hlave. Ľudia bola pohľadu. Počeli to ľudia, Angličani, Francúzi, všetci, čo konec tam bolo, ľudia. A čo mi dokázal nič? Nič som, ja som sedel v base, takto. 8 mesiacov. Toto robili mestskí policajci. A je to mám pravdu. Nikomu neprajem to slovo. Jedem prajem, jedem prajem, Ďurkovská a bude mi pán presne, aby Stochov a jeho syn tiež to ísť, aby prajal som ostať sa, lebo robil zlo. Predstav, a týmto končím, ďakujem. To prajem ostať sa, mu prajem vám Stochov. Len ako nepodporujeme násilie tu. Nede o to, ale keď trove prajem bolesť. Aby niekto zdochol, tak toto nepodporujeme. Nede, pani Zata, ale keď pochopíte jednu vec, pani Zata, keď pochopíte tú bolesť, keď ťa medzi ľudmi vidíte a takto, chcel by na tým. A ničoho nič. Ja sa roplám, priateľku, tu som roplám krstom. Ničoho ma chytí za hlavu. A toto čo je? Černé obličenie boli, nie? Toto je tam mal Ďurkovský. Jenom, neserobí sa mi zás. Ona to nedopadne. Dobre, to by som povedal. Nepraje mu nič dobre, ale žiadne, že aby dopol jeho syna, alebo to... Dobre? Nepojde za to, ja si to prežil. To už zabudni, takéto veci nehovor. Len to, čo je konflikt. Ja počúvajte, chlapci, chce sa vám žiť. Čo vás drží pri živote? Čo? Vôľa. Vôľa. Sila, energia a túžba. Nie, ako čím to je veľa, strašne veľa ľudí, ktorí sú na ulici, vidím, že sa usmievajú a ľudia, ktorí bývajú, sa neusmievajú. Je to také veľmi zaujímavé. Takže je to také veľmi zaujímavé. Možno asi si každý myslí, že my nemáme vlastne starosti, že ráno stane, že ráno fajeru na to bolo, že fajn, áno, niekto to tak bere, nie, ale ja som iného názoru, že viete čo, ja ráno stávam, rozmýšľam, čo vlastne s tým dňom bude, ako ten deň vlastne idem vyriešiť, kde mi hľadá robotu, keď napríklad nemám robotu. No my vlastne, keď chodíme, my chodíme na sezónne tieto roboty, ja vlastne robím len 2 razy v týždni. Tých peniazí je málo, tak stále rozmýšľam, čo na zajtrašok ráno som sa rozhodol, vidím agentúry, bude niečo, nebude niečo, tak zase pôjdem ďalšie a tak ďalej. Dám telefónne číslo, keď chce niekto ma zamestnáť, to neviem. Zase musíte... No a ten človek vlastne čo doma, ráno sa zobudí, rozmýšľa, čo, no, mám také starosti, taký šek zaplatí, taký šek zabývalí. To je asi možná, že tým, že my sa usmívame. No my sa usmívame, no prečo, my sa budeme plakať celý život. Musím sa treba dosť na to. Dobre, a keď si šetríš peniaze, tak kam si ich vykladaš, aby ti ich neukradli? Vždy človek musí mať takého jedného človeka, ktorý musí mať. Čiže dá sa to tak? No, lebo my vlastne po väčšine nemôžeme mať účty. Prečo? Stretne tým napríklad dobrám podnik. Aha, keď sa to cíl, jasné. Vždy všetci robíme tak, aby sme peniaze. Jasné. Je to dosť nepríjemné, no sa človek vraví, keď sa zba rozbije, tak potom už bude všade veľa vody. No a si myslím, že ten dopravný podnik to máte, možno skoro každý už, ste to už niekedy zažili. A teraz sa vlastne ten dopravný podnik s nikým ani nehrá, ako niekedy sa hrali. Teraz vám spred 10 rokov nabili pokuty a tak ďalej, a to musíte splácať. A keď treba, máte 2/3 platu, čo zarobíte, máte dať dopravnému podniku alebo exekútorovi, tak si porozmýšľate. Vlastne pôjdem na trvalý pracovný pomer, alebo čo len bude takto chodí na brigády, dá to opäť na to. No dobre, a tá radosť do života, teda ako z čoho pramení? Z toho, že nie sú starosti? Nie. Netreba však ich platiť. Starosti, slabý bedom, ako bedomka. Ona povedala, prehlásila, a ima sa, neviem, spomňam, jablonina, slovena, že chcela byť bedomky nám, že chce vydržiť ako týždeň na ulici. Bola len 2 dny a povedal koniec. Už vie, aký život bedomka. Že v živote, že by to neurobilo. Už to pochopila, jak ten život. No poviem, že
každý by mal asi skúsiť aspoň 2 dní tak byť vonka, všetko zaujímavé za hlavu, takže ak nemám nič, treba to skúsiť vonka. Áno, treba skúsiť. Prečo to treba skúsiť? Prečo to? No, viete čo, aby sa človek vlastne do toho dostal, aby možná, by ste možná zmenili všetko názor. Voči vám nemám nič, prečo mám meniť názor, nerozumiem. Teraz vlastne mám pochopiť, lebo tak ešte raz. Vlastne, keď som ešte doma som býval, tak doma som mal vlastne všetko, chodil som do roboty všetko, potom som prišiel z Itálie do Bratislavy a vtedy som prvý raz zistil, že sú vlastne bezdomovci. Tým mi povedal, že som bezdomovec, dobre, bezdomovec, hej. No bo domov som nemal, sme spali na letisku, sme spali, tam sme spali. No a teraz vlastne, po tom dlhom čase viem si vlastne vážiť, čo je vlastne ubytovňa, keď si zaplatím. Viem si vážiť, čo je vlastne strecha nad hlavou, keď môžem byť čistý, keď sa môžem osprchovať. Kopu ľudí napríklad si to nevie vážiť, lebo niekto si povie, áno, ja som bezdomovec. A čo, keď, čím som špinavší, tým viac peniazy zarobím, už som počul aj také názory. Áno. Lebo vtedy ľudia sa skôr na mňa zľutujú ako nad tým, čo je čistý. To sú také názory, no. To, čo som počul, to vám poviem a tí ľudí dostrdám, tak to aj keď to pomyslie, tak tí ľudí máte všetko. To sa vám poviem. Existuje taký bezdomovecký klub, viete o tom? Stretávajú sa na Trenčianskej. Trenčianskej, to neviem. Neviem. Na Trenčianskej v jednom dome, stará sa o nich taký jeden pater. Každý štvrtok sa stretávajú, dostávajú tam najesť, môžu sa takto komunitne porozprávať. Nie na obchodnej náhodou? Nie na obchodnej. No možno už teraz, hej. Františkáni, nie? Františkáni, nie. Ty si na obchodnej, to je Erika. Toto sú naši známi. Moja láska, je moja láska. Je to jedna mníška, ktorá nám veľmi pomáha, tak ďalej. A to je tam brať Matúš od Františkáni. Nebojím. Tu nám na obchodnej náhodou. Už to nám chodí. Chodíte tam? Áno, chodíte. Ja teraz nebudem tam chodiť, pretože to vám povedal. Nie preto, sú takí ľudia, ktorí si, ja vám pán pravdu ľudský. Je si nevážia, keď niekto im pomôže. Áno. A povedia, bez rechu, pán pravdu. Berám seba k sebe. Povedia, zručne som povedal. No, dnes. Tá piča Miška, dala nám toto povedia tie bezdomovci. Tam sa otočia, a keď som ja povedal, hej, Erika, povedal som do očí, Erika, uvedal si, čo si rád povedal. Nenevaj sa, mám ťa rád, sem som. Poznám ťa dva roky. A je povedal, že si mňa 10 krát povedal za to slovo na B. A povedal som to do očí. A ona si to nebral, nasral plátu. Ale prečo? Aby si uvedal vlastný pláda, nepohybuješ v bezdomovských sluhoch, jak bezdomovcích ty dáš, najesť, dáš všetko, oblečenie všetko dáš, pomôcť mu mať sociálne, lekár sa zložil. A oni ťa pošpinia, a ja som povedal pravdu, ja ťa oni špinia. Dobre, ja si vyberám srdce, má dobré srdce, ja si vyberám zase po dohrom. A ja som povedal pravdu, ja si uvážim, je to jedna žena, ktorú poznám. Poznám aj túto arcibiskupa Zvolenského, ja mám aj tu mám papier od neho. Ja sa nekomentujem, som kedykoľvek, čo môžem ukázať, nebudem klamať. A nie som ten blbec, som si máš kartu. Kartu musím mať, čo to blásky. Počkajte, ja vám ukážem. Počkajte, hneď. No kartu, čo musím mať kartu. Ja bez toho, aký by som aj umrel. No, čo si sa zabíjať, čo to máš? Počkajte, ja mám ročku, kde mám dám? Ja mám, nie som raz som strátil. No som asi strátil. No, asi som tak. Nemám to, no. Oni vlastne pomáhajú, oni sa snažia vám, keď napríklad nemáte doklady. Toto mám to, môjho pána. Peniaze na doklady, všetko vám dajú. A že vám peniaze oni nedajú do rúk, lebo už poznám. Strašne veľa uží oklávam ľudí, vlastne oni ešte nechávajú, že na vždy jeden z tých sociálnych. Jasné. Prečo tam nechodíte? To sa pýtam vlastne. Tam chodíme. Pravidelne? Keď ju poznáme, tak asi tam chodíme. My keď niečo potrebujeme, my ideme za ňou aj do roboty. Ja mám u nej rovný rozmanskovaný papier. Mám občas. Aby som vlastne. Jasne. Potom mám všetko. Takže je to. Je to zlatá žena. A tam sa dá spolahnuť, hej? Áno. Zlatá žena. Lebo to v kláštore. Ja si predstavím, že by niekto vylúpil kláštor kvôli môjho rodnému listu. Čo aj náhodou práve kvôli tomu? Na odložené osoba, ona vždy, čo sme zverili, vždy. Je naša matka. Vždy, keď prídeme, tak vždy
Je to maďarka, nemohla mať nič a je to dobrá žena. Ju